OK, zdravím vás z dnešného nového videa a v tomto videu si ukážeme za mňa najlepšie nastavenie v Rivals na Knife. Takže môžeme ísť na to. Takže nastavenia, toto sú moje nastavenia. Takže tak. A tu je proste ona. A proste, no tu je napríklad ona crosshair, že akože mieritko. To si môžete dať akože aké chcete, ale za mňa je dobré toto, čo mám. OK, potom hotkeys, to si môžete dať tiež aké chcete. A ešte, aby som pripomenul, toto nastavenie na počítači, takže na mobile si musíte nastaviť nejak inak. Takže nemusíte, ale proste tento hotkeys tu máte nejak inak, sa mi zdá. A proste one. Toto si môžete aj, keď ste na počítači, jak chcete, lebo proste to je váš grind, že ako to viete proste, jak ste zvyknutí. Potom account, to je tiež jedno. OK, a teraz si môžeme ukázať proste nejaké ono. Že napríklad shooting range. Že proste, jak to, ono. Že jak to vyzerá s takým nastavením. Proste, jak ste tam mali one, tak vidíte, že proste to je celé také dobré. Proste, je to za mňa najlepšie nastavenie na knife. A proste, ono. Keď sa nastavíte, tak už iba sa musíte s tým nastavením naučiť a budete proste mega dobrý hráč na iPhone. OK, takže môžeme ísť skúsiť s týmto nastavením nejaké tie, nejaké tie 1v1. A uvidíme, no. Tak ja idem preč. Môžeme ísť nejaké 1v1. OK, ideme. Sa tam načíta a 3, 2, 1. OK, dáme arenu. Čo je pre za skin? Ora. Capslock nezapínevo. Akože teraz nie som vôbec rozcvičený, som úplný kamo. Teraz som úplný lúzerka. Dobrá. OK. No, ja dobrá. On ide tiež knife, OK. Kamo, dáme challenge only knife. Nemôžeme proste nič iné, iba only knife. Lebo proste toto video je o settingoch, tak na čo ísť niečo iné only knife, no. Riť, OK. Dobrá bazooka. Kamo, skúsim si aj potom karambit. Počúvajte, napíšte do komentárov, že za vás čo je jaký najlepší skin na knife, keď proste neberiete, keď proste nerátate tie, tie že killy som taký rambit. Napríklad, keď rátate bomba. OK? Keď rátate iba proste tie, skiny, čo sa dajú získať proste teraz, túto dobu. Lebo teraz už v Legendary Key Bundle to nie. OK, takže idem tryhard. OK. Dobrá. Tam ináč napíšte, že či je cool proste toto. Mne príde, že na tom event Horizontu, či jak sa to hovorí, tak proste ona. Takže mega cool to prebíjanie. No to moc nebol, only knife, ale mi nevadí.
Kamošek. Dobra. OK. Brick bazooka. Dobre. OK, takže zatiaľ je to 2-2. Raid si nebol. Kamo, bro. Kde? Ja je tu. Kamo, ja som úplne... Ja vôbec neviem hrať s tým na iPhone, kamo. Akože, chápeš. OK. Dobrá. Dobrá, im čo. OK, dáme. Však, ale čo furt... Ono... GG. Ináč, kámo, keď sa pýtate, kámo, keď mi zo Skincase padal ten belly song, tak akože trošku susedia mohli už rovno ísť už nemu. Ale akože dobré. Kamošek, už poď sem. Taká... malá. Čo? Si myslíš, že tam pôjdem ako, kamo? Kamo, stop. Yes. OK. Kamo, skúsim iný loadout. Skúsim assault rifle. Tak. Kamo, ja som jak dlho našiel assault rifle. A asi viem prečo, mám aim jak nejaké štvorlo. No ja mám úplne aim jak nejaký ono decko. Prebijem. GG. Dobre, stačí, nebudem hrať hento. Kde? Prosím. Ako mi sa zdá, keby som teraz začal hrať reálne Rivals. Dobre. Kamo, to je extrém. Dobre, skúsime dať ďalšie na jedno V1. Mám niečo v pasovke. Ty kokso, firework show, OK. Skúsim si teraz dať rýchlo na night. Si skúsim dať, že random. Dobre. OK. Takže už nás to teleportuje. Môžeme ísť na to. Teraz akéby, áno. Dúfam, že tam budeme nejakého už typka, ktorý proste... Jo, 128 level, dobrá. Poď. Kamo, tak teraz berám okamžite sniperku, lebo viem, čo ten typek bude robiť. Asi aj veľa z vás vie. OK, belly song mi padol. Ináč, kamo, môžete si keby ešte aj to trošku inak nastaviť. Lebo ja som keby si dal, že textúry preč. Že keby podľa mňa by ti to malo dať aj trošku viac FPS. Si možno myslím ako. Kamo, ja mám teraz akože 60 FPS? Do mňa OK, nevadí. Dobre, nechodí tam, OK. No proste, že tie textúry by vám malo dávať viac FPS, ale zdá sa mi, že moc nedáva. To môžete si, lebo viete, ak sú tu také kostičky proste, také, taká tá textúra kostičiek. Tak proste, ja som v tom nastavení si to dal akoby preč. GG. Ja vlastne on má imbol, nevadí. OK. Kamo, skúsim ísť na dementa a idem RPGčko. Strafil som ho. Doriti.
Dobra. On si teraz myslí ona. No, že som debil. Ne, na čo sa užívam takto preboha. Kamo, ja som tak dlho nehral na Karambit, ty koksa. Yes. Ale on je tiež docela OP. Fakt napíšte do komentu, že napíšte, že Karambit, alebo Karambit, alebo ten Balisang. Za mňa akože tak aj, lebo ako obidve sú mega dobré skiny. Kamo, ale knife má takýto normálny knife, mi príde... Podľa mňa Balisang je o trošku horšie Karambit, lebo proste on má tak, že hitboxy kamo 1,5 bloku, GG. A napríklad Karambit má hitboxy asi tak 2,5. Kamo, poč. Okay. Yes, dobrá. Dobrá, 4-2. Kamo, za mňa to nastavenie je dosť OP, ako musím povedať. OK. OK. OK, 4-3. Nevadí. Mne sa akože docela dosť páči, jak je ten festivony. Ja mám napríklad na Gunblade, mám ten ja vám to ukážem. Tento proste ono. To je strašne cool. Mi príde. Ten Festive Lights. Ale absolútne neviem hrať Gunblade, takže som GG. Kamo, 4-4. Ak ma porazí, tak ja idem fakt, kamo, na liečenie. Kamo, skúsim si dať. Neviem, shotgunu asi, neviem. Alebo skúsim ešte, to je slingshot možno? OK, Karambit mi padol na poslednú hru. Okay. Dal som mu -8. Ja nechápem, kto môže hrať reálne tú vec. Do Richie, OK. Prehral som. Ale v tomto videu musí byť aspoň jedna prehra. Takže môžete dať like, odber. A teším sa na vás u nového videa. Tak cus.